Áno, ďakujem vám veľmi pekne. Je to inakšia pesnička, je to trošku rokovejšie. Ten text je nádherný, tak som si myslela, že to sa k vám hodí. A ono je to tak, že dnes máš narodeniny. To je jasné, 80, všetci sme to už 1000-krát počuli, na toto číslo nezabudnem. Ja ho dúfam, ešte dlho nebudem mať, ale raz sa ho takisto dočkám. Ono je to tak, že príde 80-ročná kočka na pódium a povedia, tá ale zostarela. OK, príde muž na pódium, wow, to je šediný muáro, idú. A tá druhá sa potom spýta, a je už aj vdovec? Ja. A ešte jednu poslednú vitu, kým zaspievam pesničku, ktorú venujem samozrejme Majke, ale aj iným ženám tu v sále, že v podstate za každým jedným úspešným mužom stojí jedna silná žena. Majka, a to je potlesk pre teba. Tak, a teraz tebe a všetkým ostatným ženám venujem pesničku Iná žena.